Vedeli ste, že existujú ľudia, ktorí svet vidia úplne inak než väčšina z nás? Ich schopnosť milovať je odlišná a často pritom využívajú iných, len aby sa cítili lepšie. Práve o takýchto ľuďoch hovoríme, keď spomenieme narcistov. Narcizmus nie je len nadmerná láska k sebe, je to vážna porucha osobnosti. Ľudia s týmto problémom nepoznajú pravú empatiu a nedokážu sa skutočne vcítiť ani do seba, ani do druhých. Nerozumejú citom druhých a vnímajú ľudí skôr ako prostriedky svojho ega, nástroje na získanie pozornosti, obdivu a pocitu hodnoty. Často predstierajú, že sú empatickí, no ich súcit je len fasáda, ktorou manipulujú situáciami vo svoj prospech. To, čo ukazujú navonok, sa často líši od toho, čo prežívajú vo vnútri. Preto nikdy nedokážu vytvárať zdravé a úprimné vzťahy. Na prvý pohľad pôsobia sebavedomo a mocne, ale pravda je, že ich sebavedomie je iba maska. Pod tou maskou sa skrýva zranené dieťa, ktoré nikdy nedostalo dostatok lásky, alebo ju dostávalo iba vtedy, ak bolo výnimočné a najlepšie. Tento hlboký strach z nedostatočnosti ovplyvňuje každý ich čin a spôsob, akým reagujú na ľudí okolo seba. Ich svet je postavený na ilúzii dokonalosti. Vždy musia byť lepší, múdrejší, úspešnejší a príťažlivejší než ostatní a seba považujú za najinteligentnejších. A myslia si, že všetko vedia lepšie, no hlboko v sebe pochybujú o vlastnej hodnote. Práve táto vnútorná neistota formuje ich pohľad na svet a správanie voči ostatným. Život narcistov je neustála súťaž. Keď cítia, že prehrávajú, stiahnu sa ako prví, len aby nevyzerali ako porazení, pretože vo svojej vnútornej neistote vnímajú stratu ako najväčšiu bolesť. Všetko musí byť pod ich kontrolou, keď ju stratia, menia príbehy a prekrúcajú fakty, aby svet okolo seba prispôsobili vlastnej potrebe istoty. Konajú impulzívne a neustále hľadajú nové podnety, situácie, zážitky alebo pozornosť, ktorá ich udržiava živými a posilňuje pocit nadvlády. Často používajú sarkazmus ako nástroj manipulácie. Urážajú alebo ponižujú ostatných, aby si udržali pocit nadradenosti a chránili svoju vnútornú zraniteľnosť. Tento mechanizmus im umožňuje kontrolovať situácie a ľudí okolo seba bez toho, aby odhalili svoje skutočné pocity neistoty. Na začiatku vzťahu pôsobia očarujúco a vzrušujúco. Každé ich slovo je premyslené, každý gest je graciózny a každý pohyb zvýrazňuje charizmu, ktorou očaria ostatných. Často hovoria to, čo chcete počuť. Sľubujú, že budú oporou a láskaví. No každý ich skutok odhaľuje, že realita je presne opačná, chladná, odmeraná a často zameraná len na nich samotných. Všetko, čo v živote zažívajú, je najprv intenzívne a fascinujúce, ale nuda prichádza rýchlejšie, než si ktokoľvek dokáže predstaviť. To, čo ich včera nadchýňalo, láska, práca, priateľstva, sny či nové zážitky, dnes už pre nich nemá žiadnu hodnotu. Vzťahy, ciele a vášne pre nich zostávajú len krátkými epizódami, ktoré rýchlo nahrádzajú novými zážitkami. Ich vnútorná prázdnota im nedovoluje zostať pri ničom dlhodobo, čo vysvetľuje, prečo nič nedokáže udržať ich pozornosť na dlhý čas. Práve preto okamžite hľadajú ďalšiu osobu alebo nový zdroj emócií, ktorý im aspoň na chvíľu zaplní nekonečnú prázdnotu. Narcisti sa radi predstavujú sami seba ako nevinné obete, ako tých, ktorým bolo všetko vzaté, ktorí boli zranení alebo ktorým bolo spôsobené utrpenie. Vo svojich príbehoch ukazujú, že im všetci ublížili a že život je voči nim nespravodlivý, len aby získali súcit a pozornosť. Vždy hľadajú niekoho, koho môžu obviniť za svoje správanie. A majú pocit, že za ich zlú náladu, frustráciu či chyby sú zodpovední ostatní. Ich slová sú starostlivo vybrané, gestá presne synchronizované. S emóciami a presne vedia, komu tieto príbehy povedať, aby vyvolali súcit, starosť a ľútosť u ostatných. Takto dokážu presvedčiť okolie, že sú nepochopení a nespravodlivo zranení, zatiaľ čo v skutočnosti využívajú tento obraz na manipuláciu a dosiahnutie svojich cieľov. Oni nikdy nepriznajú svoje chyby. Namiesto toho presúvajú vinu na druhých. Za svoje impulzívne činy, manipulácie alebo zradu
Vždy je zodpovedný niekto iný. Ale pravda je, že pod povrchom sa skrýva neustála panika, hlboká potreba dokázať vlastnú hodnotu a strach z toho, že ich skutočná podstata bude odhalená. Ich predstieranie obete nie je náhoda, je to precízna stratégia na udržanie kontroly, získanie obdivu a emocionálnej moci. Títo ľudia nikdy nedokážu byť sami so sebou, neustále unikajú pred vlastnými myšlienkami, vnútornou temnotou a tichom, pretože práve tam by museli stretnúť samých seba. A to je pre nich najväčší strach. Ich život je neustály pohyb medzi hľadaním pozornosti a potvrdenia od druhých. Bez vonkajšej reakcie sa cítia prázdni, neviditeľní a stratení. Všetky typy narcistov spája jedno. Neustále sa napájajú na energiu iných. Každý ich krok a každý pohyb je premyslený. Všetko slúži len na udržanie ilúzie moci. Skutočnú blízkosť nepoznajú, pretože neveria v rovnosť. Pre nich existuje len hierarchia, kde niekto musí prehrať, aby sami vyhrali. A ich svet je len scéna, na ktorej sú oni hlavnými hercami, aj režisérmi a všetci ostatní len postavy v ich príbehu. Keď sa naučíte čítať ich správanie, prestanete reagovať na ich hry a manipulácie, postupne získavate späť kontrolu nad vlastným životom aj emóciami. Nastavenie hraníc je kľúčové. Ich sila trvá len dovtedy, kým im ju dovolíte. A keď zvolíte pokoj, strácajú nad vami moc. Pochopenie týchto mechanizmov a vzorcov vám dáva slobodu rozhodnúť, koho vpustíte do svojho života. Vedome si vyberajte, kto má miesto vo vašom svete. Nie je to o odsudzovaní, ide o ochranu. Sebapoznanie a schopnosť zostať pokojný a vedomý vo svojom vnútri. Zapamätajte si, že skutočná sila spočíva vo vašej schopnosti stanovovať hranice a v uvedomení, že každé rozhodnutie, ktoré urobíte, vám dáva moc nad vlastným životom. Narcisti sa sami nikdy nemenia, pretože odmietajú vidieť chybu v sebe a nepripúšťajú vlastnú zodpovednosť, ale vy máte moc zmeniť spôsob, akým im dovolíte vstúpiť do svojho života. Ďakujeme, že ste s nami. Vaša pozornosť a podpora vám aj nám umožňuje zdieľať pravdu a žiť vedomejšie. Dajte videu like, zdieľajte ho s ostatnými a prihláste sa na odber, aby ste nestratili žiadnu zeň našich dôležitých lekcií. Každé uvedomenie nás posilňuje a pripravuje žiť slobodnejšie.